Lákajú ťa exotické zvieratá, ale Afrika či Amerika je príliš ďaleko? Už sa tým netráp. Je tu Malkia Park. Príď si urobiť parádnu fotku s lamou. Pozri si komentované krmenie opíc, leva či medveďa, alebo naber odvahu a podaj meso hyenám či tigrovi. Zaži celý deň po boku ošetrovateľa priamo medzi zvieratami. Vychutnaj si zážitkovú safari jazdu. Malkia Park. Zaži zvieratá ako nikdy predtým.